26.3.2026 stav vývoja, vegetácie a kvitnutia mladých, vzácnych, unikátnych exemplárov dulovcov makrokarpa, vyšľachtených na konzumné účely k priamému konzumu. Toto je najväčší dulovec, veľkoplodý na svete, s najväčšími plodmi, vážiacimi bežne 0,5 kilograma pri dospelých jedincoch. A vidíme násadu plodov. Máme tu kus kríka pred rezom. Bude sa prevádzať po odkvitnutí hĺbkový rez. No a tu máme kolekciu vzácnych eurohrušiek a azijských hrušiek, unikátnych kultivárov v rámci nášho prvého súkromného genofondu. Sme na testovacie parcele číslo 2. A toto je taký malý jarný pozdrav. Želáme vám veľa úspechov v tejto jarnej sezóne a nech vám všetko super rastie. Ahoj! (26.3.2026) stav vývoja vegetácie Pyrus communis Jana. Robili sme minulý rok hĺbkové zmladenie po vysadbový rez, pretože tá sadenica bola korunka založená veľmi vysoko ako vysokokmeň a my pestujeme iba menšie formy, teda pre naše účely menšie formy, a vidíme, že rastlina hruška sa pomaly prebúdza. Je zasadená v tomto veľkom kontajneri perforovanom, priepustnom, a uvidíme naďalej, ako sa aj bude u nás dáriť. Je to odroda, ktorá z európskych hrušiek, ktoré pestujeme, z tých kvalitnejších alebo najkvalitnejších odrôd, rastie ako jedna z najpomalších, najmenej vitálnych. Tak uvidíme. Oproti inej odrode, napríklad Izolda, ktorá rastie veľmi bujno a vitálne, tak je táto v podstate najslabšia. Najviac u nás rastú najrýchlejšie azijské hrušky, tým sa darí perfektne, úplne ako de facto v ich domovine v Ázii. Takže naďalej budeme robiť dokumentačné videá z vegetácie, z kvitnutia a zo stavu kvality plodov. Nech sa vám darí, nech to rastie. Čaute. (26.3.2026) stav vegetácie krikovitej formy Cydonia oblonga, vzácna odroda, sadenica vysadená cirka v roku 2023-2024, takže relatívne mladá sadenička. Jeden kus, identický kus je tu na stav vývoja plodov, vegetácie, plodov ešte nie, ale má teda nahodené na plody. Krásne veľké puky. Zdôrazňujeme, že pestujeme v ekorežime. V podstate títo krikovité formy sa vonia. Toto je tiež kus pred
výchovným rezom, respektíve udržiavacím rezom. Vôbec sa o ne nestaráme, čo sa týka nejakých chemických postrekov. Občas to prihnojíme, ale ani nezalievame. Tieto krikovité, tie sú absolútne sebestačné, čiže absolútne bezúdržbové rastliny, dreviny. Zrovna tento kultivar trápi najviac. Sršne to jedia, najviac kobylky to pochutnávajú si na tom. Takže je to veľmi obľúbená potrava pre kobylky, bzdochy a podobné hmyzy. Tu vidíme veľmi vzácnu odrodu azijskej hrušky. To je jeden z najkvalitnejších a veľkoplodných kultivárov, ktorý rastie z našich azijských kultivárov hrušiek najpomalšie. A je to vyselektovaná odroda medzifinálny sad genofondový, takže je to veľmi vzácna odroda. No a tu vidíme po zrezaní trojkombináciu moruše, že sa nám už preberá zo zimného spánku. Tí moruše sa preberajú ako posledné. Toto sú originál čiernoplodá moruša, Morus nigrum, kde tie púčiky ešte sú tak v dormácii, také prispaté. No, tu vidíme tiež po jeden rok od vysadby hrušku, tiež veľmi vzácny kultivár. No a tu vidíme tú násadu. Tento krík v podstate už pomaličky dospelý, taký mládežnícky, má ročne 10-11 kg plodov. Suma sumárum za sezónu. Takže vidíme, teraz tu bol čmeliak pred chvíľkou, dneska máme 6-7 stupňov a je to mrazdúzdorná do kvetu odroda. Testujeme tieto dulovce všetky možné, máme ich kvantum kultivárov, všetko veľmi vzácne, veľkoplodé. A hlavne čo sa týka mrazovzdornosti kvetov, pretože niektoré tie kultivary sú citlivé na piestiky, na mrazy, ale niektoré sú citlivé aj na drevo. Áno, na živú hmotu, že omrzajú. Takže to je veľmi podstatné, aby sme v našich klimatických pomeroch vedeli dopestovať také spoľahlivé odrody, ktoré neomrzajú a to drevo sa a kvet nepoškodzuje. Čiže je zaručená 100% úroda. Pretože u týchto dulovcov nehrozí nič inšie, iba poškodenie mrazom. Oni nemajú žiadne života ohrozujúce škodcov alebo nepriateľov. Takže je to veľmi vďačná odroda, má to aj krásne drevo, také bodkované, podobné jak azijská hruška. Čiastočne, ale tie azijské hrušky sú, čo sa týka dreviny, krajšie ako kvôry. No a úplne najkrajšie sú Pseudocidonia sinensis. To je taká platanová kôra, to je veľmi krásna drevina celkovo a je to v podstate jedna z najzdravších ovocných druhov na svete, čo existuje, a pre Európanov v podstate neobjavený ovocný druh, ktorý je zaradený do našej zbierky archivačnej, určenej na množenie a na veľkovýsadbu, pretože má obrovské využitie v zdravotníctve, v kozmetike a v potravinárstve. Takže všetky jej časti tej dreviny sa dajú zužitkovať. A vidíte teda, zrovna táto sadenička, čo vidíte, bola dovezená ako 30 cm a takto za tých pár krátkych čas vlastne vyrastla. Takže tiež v podstate absolútne bezúdržbová ovocná drevina. Tu vidíme veľmi vzácnu odrodu azijskej hrušky, ktorá sa vlastne ani nedá na trhu zohnať, veľmi ťažko.
A máme tu v podstate v našej zbierke sú iba veľmi vzácne ovocné dreviny a také, ktoré sú najviac rezistentné a zdraviu prospešné. Ešte aj environmentálne prospešné, pretože sú to maximálne hyperaktívne polinátory. Máme jeden jediný ihličnán v našich ovocných sadoch. Toto je himalajská borovica, veľmi vzácna, tigrovaná, melírovaná a je nádherná za každého počasia. Tu nás znova vidíme ten Cydonia oblonga, starý kultivár, ktorý je pestovaný tiež bez údržbov. Takže týmto sa taká malá ukážka, prší tu, zima je tu, ale rastlinky pracujú a pripravujú sa na svoj štart a letnú sezónu a plodenie. Takže majte sa pekne, nech sa vám darí a nech máte čo najmenej problémov s rastlinami, čo sa týka škodcov a klimatických negatívnych zmien, ktoré prebiehajú už dlhší čas v našom štáte a do budúcna ešte budú sa zhoršovať. Takže treba sa pripraviť výberom tých najselektívnejších a najlepších, najvhodnejších kultivárov. Nemá zmysel sa venovať kultivárom, ktoré sú absolútne neperspektívne a z tých vlastne, čo sú populárne v našej populácii, odrody ako kaky a neviem, marhule, broskyne, sú to všetko dobré, chutné plody, ale vlastne na zemeguli našej existujú o moc viac užitočnejšie a blahodárnejšie pre ľudský organizmus aj prírodu ovocné druhy. Takže pomologicky by bolo na čase, aby sa naše vlády prebudili a začali trošku podporovať aj netradičné alebo neznáme, neobjavené pre Slovensko, Česko, dá sa povedať okolité príbuzné štáty ovocné druhy, ktoré sú napríklad v Škandinávii alebo v Ázii dávno vládami podporované a aplikované v nemocniciach a pri ťažko chorých pacientoch v smrteľných diagnózach. Takže majte sa pekne, lúčime sa zatiaľ, tento týždeň bude mrazivý, prídu mrazy, takže uvidíme, či niekomu vôbec marhule bez rosenia a bez kahancov a postrekov, šampiónmi a neviem čím, jakou chémiou prežijú a mali by sa ľudia trošku spamätať a začať ozaj pestovať to, čo má zmysel a čo nie je záťažou pre našu planétu, ktorá už je dávno v ohrození. Takže ešte raz ahoj a všetko dobré. 26.3.2026 stav vývoja azijskej hrušky, veľmi úrodná odroda vysadenej na jar 2025 a vidíme tu násadu. Mala fantastické plody, jedná sa o neskorú jesennú, respektíve zimnú odrodu, ktorá dozrieva do medenej farby šupky veľkoploda. Dlhodobo skladovateľná až 5-6 mesiacov v chladnej miestnosti. Stav vývoja vegetácie pirifolia, sadenica vysadená na jar 2025. Stav vývoja kvetov, mladúčka sadenica, taká istá odroda tu a mali tieto odrody už minulý rok testovacie plody. 26.3.2026 stav vývoja kvitnutia, zemoles kamčatský, jedna z najmodernejších amerických odrôd. Vidíme, že dneska, keď je tých 6-7 stupňov cez deň, že sa kvietky zatvorili, ale väčšina všetkých našich kultivárov, zemolezov početných, čo máme, tak už kvitne taký dobrý týždeň.
tento marcový. Niektoré tie kvietky u niektorých odrôd odfúkne vietor, sme zistili, ale niektoré sú odolné, že sa teda držia, aj keď fúka vietor, alebo sú nejaké klimatické počasie, výkyvy teplôt. Takže pozorujeme rastliny, testujeme zemolezy aj z tohto hľadiska, nielen z chuťových vlastností, a aj z hľadiska veľkosti plodov. Kvantita plodov je tiež podstatná, aj to, ako je zahustený ako botanicky tá rastlina, lebo to má trošku vplyv na spôsob zberu, ale najhlavnejšie sú tie prvé vlastnosti, charakteristiky, ktoré sme zmienili. Takže dúfajme, že aj vám sa darí, čo sa týka tohto ovocného druhu, pretože ten považujeme za jeden z najlepších pre naše klimatické zóny vôbec. Je to fantastická rastlina. 26.3.2026, teplota vzduchu plus 7 stupňov Celzia, zamračené prší, vidíme pred sebou na jar zasadenú sadenicu Pyrus pilifolia makrokarpa s násadou plodov, respektíve kvetov. Jedna z najlepších azijských hrušiek, veľmi plodná. Vedľa nej máme ďalšiu odrodu podobného charakteru, tiež rovnako stará, vysadená v rovnakom čase, a tá je trošku ešte v inej fáze, ako vidíme, čo sa týka kvetov. Takže azijské hrušky sú fantastické, odolávajú ich kvety mrazom. Všetky, čo máme, tak vlastne odolali vždycky mrazom, ktoré sú v apríli, v marci. Takže chladu. Je to ovocný druh, absolútne podcenený, čo sa týka Európy. – 26.3.2026, stav vývoja dreviny, veľmi vzácna unikátna jarabina, tmavoplodá, takej slivkovej farby sú plody. Vidíme stav listov, pomaličky za chvíľu začne nahadzovať kvety. Minulý rok mala pár plodov, boli fantastické, sladučké. Jarabiny, veľkosťou veľké asi ako muchovníky. A musíme ešte urobiť úpravu orezania. A je to sadenica vysadená tak rok, dva dozadu. Bol urobený povysadbový rez, ale ešte budeme ju upravovať. 26.3.2026, Porciurus trifoliata, Flying Dragon, monstróza varianta. Vidíme, že už začínajú našiť listy. Tento rok by mal mať aj kvety snáď. O rastlinu sa staráme, čo sa týka zdravotnej stránky minimálne. Táto je ešte pred rezom, bude presadzovaná. Napriek tomu je vonku, prosperuje 100%. Vyliečili sme ju, keď bola dovezená ako chorá, bola tam nekróza, ale nakoniec sa ujala a rozbehla a je vitálna. V súčasnosti má tak vyše 1,20 m, tak nejak 1,20 m a prišla ako 30 cm.